Vítajte u mňa doma. Aneb, hurá, konečne som sa dokopal dať dokopy aj tieto videá nejako. A viete čo, pozitívne hodnotím aj tento delay, takmer 10 mesačný, nakoľko už mám s tým autom niečo prežité a zžité a dostávam aj tak už veľa otázok na Instagrame ohľadom prerábky, či viem poradiť materiál, čo som použil a podobne. Teraz už mám naozaj skúsenosť aj z praxe, tak dúfam si povedať, že tá rada už je trošičku hodnotnejšia. Ako sa to celé začalo? Písal sa rok 2020, začiatok jary, slniečko a potom sa to celé začalo zatmavovať. Prišiel ošial pod názvom korona. Rúška, lockdowny a podobné veci, strata takmer všetkých jobov, čo vtedy človek ešte netušil na akú dlhú dobu. Ale čo už? Inými slovami, zamyslenie sa, čo s toľkým voľným časom. A prišlo to. Splním si ďalší svoj sen. Rozlúčil som sa doslova zo dňa na deň so svojím milovaným autičkom, v ktorom som tiež trávil veľa nocí kadetade po Slovensku a Alpách. Ale ten chtíč mať vlastný campervan a skúsiť ten život v dodávke bol sakra silný, veď napozeraných som mal toľko fotiek z Instagramu. Stop, trošičku sa zastavíme. Tuto pasáž nedám nakoniec, ale dám ju predsa len sem. Ako takú motiváciu pre vás, prečo dať follow tomuto kanálu práve, je zo pár takých najúprimnejších slov. Poprvé, môjim sponzorom bola moja vlastná peňaženka v čase pandémie a straty takmer všetkých jobov. Takže robím reklamu iba tomu, čo mám sám odskúšané a naozaj mi to na 100% funguje. Po druhé, vôbec vám netvrdím, že to, čo som ja použil, či už postup, ako aj materiál, je naozaj pre každého to najlepšie. Bolo to najlepšie v tej danej situácii a dobe práve pre mňa. Keď sa v tom však nájdete a dokáže vám to pomôcť, tak budem naozaj len veľmi rád. Na konci vám prezradím aj celkovú cenu prerábky, ktorú tento zelenáč zhotol, ale dajme si to formou takej menšej súťaže, čo poviete. To znamená, že ten, kto sa najviac priblíži ku sume, tak získá zaujímavý darček. Cesta ku dodávke bola relatívne rýchla a jednoduchá, takže o tom moc rozprávať nebudem. Skrátka, našiel som, predal som, kúpil som a začalo sa pracovať na projekte B. Idem to skúsiť. Tu mám 7 litrov. Idem zaklopať susedovi. Dám to pred neho a uvidím, čo povie. B ako van life. Jediné, čo spomeniem, bol týždeň času, kedy som vedel, že Jeep je už predaný, ale nebolo ešte možné zrealizovať ten predaj, tak týždeň som trávil takmer non-stop času na počítači, pripravovaním, googlením, hľadaním, študovaním, zapisovaním si poznámok, robením rozpočtu, objednávaním veci, skrátka všetky také tie prípravné veci. Bolo mi jasné, že nebudú na 100% úplne stotožnené s realitou, ale minimálne som mal aspoň ako takú predstavu. A viete, čo je na tom úplne najkrajšie? Že predstava z pred 10 mesiacov sa mi naozaj zhmotnila. Mohli by sme si ale trošku predstaviť na začiatok toto auto. Je to Ford v nejakom označení takom číselnom, písmenovom. 2.2, 85 kW, 6 kval celkom v plnej výbave, má to aj že asistent pre rozjazd do kopca, čo som bol prekvapený. V každom prípade, keď som telefonoval do Fordu, lebo som nedokázal vygoogliť, aký je rozmer ložnej plochy vzadu na základe toho označenia auta, tak mi tiež úplne presne nevedeli povedať, ale vyšli sme teda z toho, že by to mohla byť niečo ako middle size, middle high, takže L2H2 som si ja vydedukoval, čo už sa teda dalo vygoogliť, lebo v podstate tie označenia má aj Renault, aj Ducato, aj Boxer, ostatné značky. Tak vychádzal som z toho, že teda ložná plocha má dĺžku 310, výšku nejakých 194 a šírka je totožná. A až keď som sa fyzicky dostal do auta s metrom, tak som zistil, že je to 280 cm dlhé
nejakých 174 vysoké, takže v podstate chýbalo mi 30 na dĺžku a nejakých 20 na výšku. Čo sú také celkom, myslím si, že podstatné čísla, lebo reálne 30 cm na dĺžku chýbalo v rámci tej nejakej predstavy toho, čo som chcel zhruba vzadu robiť. Na druhej strane teraz časom, keď teda to auto už nejako používam, tak som zistil, že je to pre mňa len dobré, že je to auto nižšie a kratšie, lebo má jednak lepšiu prejazdnosť a druhá vec, na to denné jazdenie je oveľa lepšie. Tak asi toľko teda ku autu. Viem. Dostal som veľa rád, že nekupuj nič, čo začína na F. Fiat, Ford, Francúz. Ale aj tak ho mám rád. Pri tých videách nečakajte, že pôjdem úplne chronologicky a že bude zachytené alebo vysvetlené úplne všetko, nebude, lebo na začiatku poznáte ten pocit, že sa do niečoho vrhnete s tým 100% nasadením a všetko natáčam, mením si pohľady, kamery, všetko vysvetľujem, rozprávam. Hej, po prvých 3-4 dňoch ma to prestalo baviť a viacej som dal ten fokus na tú celú robotu a na to, že čo vlastne, kde idem, ako, lebo každý ten krok následujúci v dodávke predchádzalo mu 10 improvizačných krokov, takže to natáčanie sa pomalinky vytrácalo z toho môjho bežného života, ale myslím si, že z toho niečo mať budete. Nech sa páči, tu je taký extrémne rýchly priebeh videí, ako to celé napredovalo a čo bolo z tohoto tu predtým. I wish I had the world to give you, baby. I don't even have the time to tell you bedtime stories or to chase away the monsters from your mind. You know we can only get. Všimli ste si to? Išli sme opačne, tak ako som robil celú prestavbu. Ale nevadí, veď aj tak začíname od zelenej plechovej dodávečky. Tak teším sa teda na váš follow a van life zdar. Čaute.